Dobrý deň, vítam vás pri počúvaní a pozeraní banskobystrického podcastu o dôležitých, ale niekedy prehliadaných témach komunálnej a nielen banskobystrickej politiky. Moje meno je Matej Bučko, som aktivista a oproti mne sedí Juraj Hybš, expert na vzdelávanie a školstvo, ktorého som tu mal aj v predchádzajúcej časti a teda pokračujeme v téme aj komunálneho školstva, aj celkovo slovenského školstva a toho, že ako by mohlo vyzerať. Načetli sme a otvorili tému desegregácie a inklúzie. A teda je to veľmi ťažká téma. Ja by som možno začal tým, že ty teda pôsobíš aj na sociálnej sieti LinkedIn, ktorá sa tak tvári, že je to taká, že biznis sieť, profesionálna, sú tam rôzni CEO spoločnosti a manažéri a riaditelia a podobne. A teda ja som bol trošku zhrozený a šokovaný z toho, že aké komentáre sa tam objavili pod niektorými tvojimi príspevkami a konkrétne pod jedným, kde si vlastne dal fotku tej vylúčenej komunity spod Pustého hradu. A tam to bolo fakt, ja si proste do tých poznámok pozriem, že ak by som zacitoval, hej, že čo sa tam proste že ocitlo, že jeden head of sales nadnárodnej spoločnosti ti tam napísal, že snažíte sa zľahčovať istú neprispôsobivú skupinu. Nesúhlasím s tým, takisto si myslím, že tlačiť niekoho, kto nechce, nemá žiadny význam. Tých pár, ktorí naozaj chcú žiť normálne, si to vedia zariadiť aj sami. Potom ďalší tam hovorili o nejakých gauneroch, zlodejoch, asociálov, dokonca taký riaditeľ súkromnej vysokej školy, ktorá učí budúcich pedagógov. Som si pozrel, že som bol v šoku, teda, že on je riaditeľom školy. Tak napísal, že s takouto partičkou ľudí sme spolu s manželkou začali robiť cez eurofondy v roku 2022, takmer 2 roky. Vyskúšajte si to, čo je to za ľudí a konečne si otvorte oči. Nechce to pracovať, vzdelávať sa, nechce to nič, len brať od štátu výhody a rodiť deti. A ešte jedno, fetovať to len. Že toto boli reakcie na sociálnej sieti, ktorá sa tak tvári, že združuje možno že nejakú vyššiu triedu. A mne tam prišla taká otázka, že prečo sú u nás ľudia schopní byť viacej empatickí možno že s mačičkami a psíkmi, alebo ja neviem, sú schopní preciťovať empatiu k ľuďom chorým na rakovinu. Podľa mňa aj pomôžu utečencom, však keď sme tu mali krízu utečeneckú z Ukrajiny, tak ľudia proste neskutočne pomáhali, ale pri téme generačnej chudoby sú schopní tvrdiť, že ľudia si za to môžu sami. Tak v prvom rade ďakujem za pozvanie aj do druhej časti. Ja trošku poopravím ten pohľad. Máme takú tendenciu, áno, boli tam tie komentáre, ale bolo tam oveľa viacej pozitívnych komentárov a ja musím povedať, že ten LinkedIn pre mňa je osobne že veľkou pomocou. A teraz poviem úplne pragmaticky, ja som tam dlho nešiel, ty si ma tiež presviečal, nech tam idem. Ja som zvyknutý naozaj na tvrdé komentáre na Facebooku, snažím sa to mazať a tak ďalej. LinkedIn je veľká pohoda. A musím povedať, že práve vďaka LinkedInu sa ozvalo aj veľa manažerov a firiem, ktorí naozaj škole začali pomáhať. A nebyť LinkedInu, tak sa vlastne na tých ľudí nikde napojím. A aj posledný príspevok, čo som dával, myslím, že minulý týždeň, tak sa mi ozval jeden ITčkár, že chce ísť pomôcť škole, aby sme tam mali dobre spravené technológie. Ozval sa mi naozaj, že špičkový vedec, keď som si ho pozeral, ten mal ocenení neviem koľko, že príde aj so svojimi kolegami a bude robiť popularizáciu vedy na škole. A takýchto príbehov je veľa, takže není to úplne tak, že teraz ten pomer sa mi zdá minimálne na LinkedIne, že 90% pozitívnych a 10% je možno takýchto a tých 10% častokrát je naozaj z veľkej časti aj o nevedomosti. Že my si malo kedy uvedomujeme, a ja to úplne rozumiem, že ľudia si neuvedomujú, že čo je to generačná chudoba a čo tie decká vo finále v čom vyrastajú. Tam je dôležité si povedať, že tá generačná chudoba je o tom, že aj ich rodičia takto žili a rodičia pred ich rodičov takto žili. Čiže oni častokrát nevideli nič iné. A z tohto sa vymaniť je nesmierne ťažké. Ja to ilustrujem na príklade našej žiačky Nelky, ktorá je tretiačka, ktorá žije reálne že v lese bez vody a bez elektriny. A to dieťa má napríklad že výbornú dochádzku. Mama sa extrémne snaží. Ja keď som tam sám bol
A to som ich hľadal naozaj, že 2 dní. Ja sám som si povedal, že keby som tu ja žil, tak ja neviem, či vôbec by som mal akože silu a motiváciu na druhý deň vôbec ísť do školy a niečo riešiť, pretože to naozaj znamená vstávať o 4 ráno, pripraviť sa, ísť cez les, aby ste boli o 7:30 teraz pred bránou školy. To je fakt, že tak náročné a keď som videl aj tie podmienky, v akých žijú, zvonku to vyzeralo strašne. Môj syn Jori, sme tam boli spolu, tak on sa rozplakal, keď to videl. To sa prvýkrát stalo naozaj, že ho to zobralo aj citovo a ja som tiež mal celku náročne to rozpoloženie. Na druhej strane, keď som videl vo vnútri, ako majú oni upratané, to nemám ani doma, ani ja. My máme doma až celku bordel, my nič nestíhame. Ale tam naozaj proste tá mama sa fakt snažila. A toto je presne to, že ja keď potom počujem, že tí ľudia, že akí sú a tak ďalej, no tak ten výkon, čo musia podať, aby ich dieťa išlo do školy, je 100-násobne väčší ako nás, majorita zo strednej vrstvy, pretože my tie bariéry nemáme. Takže ja preto aj hovorím o tých ľuďoch častokrát naozaj, že s veľkou mierou rešpektu a oni za to naozaj nemôžu, kde sa narodili. Oni sa tam narodili ako deti a ich rodičia tiež takto vyrastali. Ja keď som zistil, ako sa tam ocitla táto komunita, oni tam boli vyvezení z dediny ešte za komunistov v 1980. Ako čakať, že tam teraz tohto oni sa sami vlastnými silami dostanú, je takmer nemožné. Je zázrak a to treba práve oceňovať, že také dieťa vám chodí do školy a chodí pravidelne. To je niečo, čo proste si zaslúži obdiv. A ja verím teda, že tá Nelka skončí aj 9. ročník a pôjde na strednú školu, čo bude niečo, čo proste pre ňu bude naozaj že významnou zmenou a môže preťať ten kruh generačnej chudoby. No, ja chápem, že jasné, že je tu veľa ľudí, ktorí to berú úplne inak a pristupujú k tomu pozitívne, ale zároveň je aj veľa miestnych, ktorí žijú v susedstve týchto ľudí a napriek tomu, že sú to ich susedia, a to teraz nie len vo Zvolenie, ale celkovo stačí ísť na ktorúkoľvek možno dedinu, kde takáto komunita je a tí ľudia, proste tá majorita, no najradšej by bola, že keby oni sa neukazovali na očiach, nechodili ani do miestnej krčmy, nechodili do miestnej pizzerie, nechodili do miestnej školy, boli niekde proste tamto. A tak to je. Že ja mám takú skúsenosť z horehronských obcí, že každý by ich najradšej niekde za Hron proste do dolinky poslal a tam nech sú a nech si nažívajú. Hej? A že ja sa skôr zamýšľam nad tým, že prečo tam chýba, alebo ako to zlomiť proste tú empatiu, lebo podľa mňa je to iba o empatickom cítení, že a vžití sa do role toho druhého a že teda, že ja mu nepomôžem tým, že mu budem ešte ďalšie prekážky hádzať, lebo budem od neho chcieť oveľa viac, ako že nikto neočakáva od nejakého človeka z majority, že bude vždy tip-top upravený a voňať a neviem čo, hej, však medzi nami chodím MHDčkou, tak viem, že veľa ľudí smrdí a tak, ale že prečo proste od nich očakávam, že v tomto oni budú spĺňať tie najprísnejšie kritériá. Je to veľká do pochopenia. Ja by som sa tu vrátil k tomu školstvu, že je veľmi dôležité, aby práve učiteľky a učitelia pochopili, čo je generačná chudoba. Že toto je podľa mňa veľmi dôležité, že napríklad učiteľia, ktorí majú takéto deti, a to je presne o tej inklúzii, že to nie sú len rómske deti, to môžu byť deti na autistickom spektre a tak ďalej, potrebujú byť vzdelávaní a pochopiť, o čom to vlastne je. Ak mám dieťa z generačnej chudoby, reálne ono vyrastá v toxickom strese. Čo znamená, že ak mám toxický stres, aj ten mozog sa vyvíja inakšie, to dieťa bojuje vo finále, že od malička o prežitie. A ja keď sa na tie deti pozerám, tak sa na nich pozerám presne týmto spôsobom, že tie deti, aj keď naozaj niekedy by sme povedali, že majú zlé správanie a tak ďalej, samozrejme netreba to tolerovať, treba s tými deťmi pracovať, ale ja to nevidím v tom, že oni zámerne chcú byť zlé. To je skôr o tom, že tam je taký pocit frustrácie, že áno, niekedy to proste prekypí. Ale ja vidím reálne tie príbehy. Ja vidím tie príbehy, odkiaľ tie deti prichádzajú a čo všetko musia spraviť. Včera bol za mnou Sebastian, minulý týždeň mal fakt, že problémové správanie. A som možno, že Sebastian, nemôžeme takto fungovať. Povedz mi, čo ťa trápi, kde, čo môžeme pomôcť. Nevedel to povedať, ale povedal, že bude sa snažiť. A včera bol za mnou a strašne hrdý prišiel pán Hýbš, dnes som bol zase dobrý. A ja viem, že ten chalanisko, že pre ho to je fakt, že strašne veľa, že vydržať školu napríklad 6 hodín, byť sústredený. On mi reálne povedal, pán Hýbš, na mňa to je veľa. Že písanie, čítanie a ja viem, kde žije.
ja poznám jeho rodinu a viem, aké sú to podmienky. Tie decká častokrát napríklad sa nevyspia. Dnes som tam bol a v jednom byte robili taký prach, strašne vysoký. A hovorím, prečo taký vysoký, veď sa potknete? A oni na mňa pozerajú, aby nám neprišli potkany. Pretože tie deti naozaj reálne zažívajú to, že po nich chodia v noci potkany. Tak si predstavte, že v takýchto podmienkach vy vyrastáte. Nemôžete za to. Ich rodičia v takých tiež vyrastali a ich starí rodičia vyrastali takto isto. Ako od tých detí potom môžeme chcieť, že prídu do školy šťastné, vysmiaté, plne sústredené a podajú perfektný výkon? Oni nemajú zabezpečené základné podmienky. A preto tá škola má robiť všetko preto, aby tým deťom pomohla a aby tam boli prijaté a aby tam zažili nejakú formu úspechu. Nemôžu zažívať to, že ty si neschopný. Preto tam napríklad robíme to, že dávame deťom raňajky. Buď si deti zaplatia, alebo môžu požiadať o dotáciu a my tú dotáciu zoženieme, aby každé dieťa na vyučovaní bolo najedené. Ten úspech sa dá zažívať tam, že nebudú pravdepodobne teraz víťazi Pythagoriády, ale napríklad zažiť si úspech, napríklad, že dokážem čítať knihu. Máme tam chalaniska spolužiak môjho syna, ktorý číta knihu a je nadšený, že také niečo on proste robí, že má knihu, pretože doma nemá už žiadne knihy. To je niečo, čo proste není preňho prirodzené, čo prirodzené pre väčšinu ľudí z majority môže byť. Tento kontext, keď človek vidí, tak v tej chvíli nepovie, že áno, tak tí ľudia sú zlí a vagabundi a tak ďalej. Je to častokrát o to, že tie deti od malička bojujú o prežitie a stretávajú sa so strašným odmietaním. Ty si mi tuším raz aj spomínal, že oni tak niekedy o sebe už hovoria, že my sme tí, ako si to hovoril, že... My sme tí hlúpi. Hej. My sme tí hlúpi. Ja som bol šokovaný z toho, keď som to počul, keď som tam bol prvýkrát, že ako sa oni identifikujú, pretože oni to naozaj stále počúvajú. Aj v školách často počúvajú, to sú tí sprostí, Rómovia sedia vzadu v lavici a proste nejakým spôsobom len majú prežiť. Toto je ten obrovský problém, ktorý máme. Za prvé je to neľudské, za druhé treba si povedať úplne aj otvorene, že ak zo školy bude produkovať negramotné, frustrované deti, ktoré nemajú šancu si nájsť prácu, no tak ako spoločnosť bude zvyšovať sa len sociálne napätie, zároveň nás to stojí strašne veľa peňazí. Je oveľa lepšie tie peniaze investovať do toho, aby sme tie deti na ten reálny život vo finále pripravili. A boli ekonomicky produktívne a prinášali tomuto štátu dane, že už čisto iba, keď sa na to ekonomicky pozrieme, tak áno, vychádza to lepšie. Sú ľudia, ktorí tú ľudskosť, keď hovorím všetky tieto príbehy, povedia, dobre. A u niektorých naozaj zase zapôsobí to, že to fakt stojí, akože to sú vymrhané zdroje. A druhá vec je... Excel nepustí. Na Slovensku nám chýba naozaj strašne veľa ľudí v rôznych pracovných pozíciách a naozaj títo ľudia v sociálne vylúčených komunitách by mohli byť prínosom, lenže oni naozaj nie sú v tých školách na to pripravení. Tam je častokrát proste aj to, že keď nechodia do školy, vlastne to je dobré, aspoň tam neobťažujú. Toto je tak zlý prístup. Treba si ale uvedomiť, že toto není riešenie, že prídeme a za rok a príde výborný výsledok. My sa tu bavíme vo finále o desiatkách rokov zmeny. Generačná chudoba znamená, že aj tie zmeny sa riešia generáciami. Ale my musíme konečne začať. Keď začali pred 30 rokmi, dnes sme už niekde inde. Ale my sme 30 rokov takmer nič nerobili. Existuje krajina, kde dokázali takúto dlhodobú víziu realizovať vôbec? Lebo to je také, že ja neviem, či na Slovensku v akékoľvek oblasti sme boli schopní realizovať niečo, čo by malo trvať. Tú diaľnicu Košice-Bratislava staviame možno 20 rokov, ale... A to môžem povedať, že tá diaľnica je oveľa jednoduchší proces ako proces desegregácie. To diaľnicu, koľko nám to trvá, toľko nám to trvá, je to zlé. Projekt desegregácie sa treba pripraviť, je náročnejší ako postaviť diaľnicu. Problém ale je ten, že my sa oveľa viacej spoločnosti bavíme o diaľnici. Chápem, je to také viditeľné, či si to chcú. Ja by som bol rád, keď si uvedomili, že ten proces toho, že tu sú tisícky detí, ktoré nemajú šancu na úspešný život, toto bude vážny problém. To sa naozaj to sociálne napätie, a my to dnes vidíme, ono sa zvyšuje. Tí ľudia potom aj môžu a majú právo voliť, ale prečo volia tak, ako volia? Niektorí ani k voľbám nejdú, potom sú to ale aj mladí ľudia, ktorí sa radikalizujú práve preto, že oni nevedia východisko, že prečo by som nemal byť radikálny. Ja som frustrovaný, zničený, nič tu nefunguje, začím byť radikálny. Toto je potom dopad aj na tú strednú triedu a preto stredná trieda by mala zvažovať to, že či nie je lepšie týmto deťom pomáhať od malička a čím skôr im začneme pomáhať, tým lepšie máme výsledky.
Podobne je to aj s deťmi so zdravotným znevýhodnením. Tiež vnímam takú tendenciu alebo názory na to, že majú byť proste odsunuté do takých špeciálnych pracovísk a podobne. Pritom napríklad aj tu v Banskej Bystrici sa dosť riešilo, že sú zúfali rodičia detí s autizmom alebo deti, ktoré sú na tom autistickom spektre, že jednoducho ich nemajú kde umiestniť a stále ich posúvajú tie školy do súkromných vlastne zriadení. Že ku nám nechoďte, že u nás by im nebolo dobre, tam im bude dobre v tom špeciálnom súkromnom zariadení. Hej? A pritom máme vedecké dôkazy, že to nie je pravda. Hej? Že tie deti sa dokážu lepšie rozvíjať, keď sú v normálnom štandardnom kolektíve. No a to tiež som si našiel jednu takú reakciu pod tvojim komentárom. To je celkom dobrá sonda ináč, tie tvoje sociálne siete. To čítaš viacej ako ja, inakšie mám pocit. Do duše. To som si iba v rámci tejto prípravy urobil také utrpenie, ale že tam napísal niekto, že školu a učenie vnímam ako šport a ani v športe nedávate deti, ktoré sú výkonnejšie k deťom, ktoré nemajú zvládnutú motoriku. Presne tak mi príde, že deti s postihnutím potrebujú viac času a pozornosti. Ten čas a pozornosť sa podľa mňa nedá rozdeliť v triede plnej detí, ktoré sú rýchlejšie v prijímaní informácií, aby čakali na dieťa, ktoré potrebuje špeciálnu a fokusovanú pozornosť. Len toto je práve ten zlý prístup. Vzdelávanie nie je o tom, že ideme šprintovať a kto skôr dobehne tých 100 metrov. To vzdelávanie má naozaj že veľmi veľa ďalších akože nejakých kontextov. Ako sme sa rozprávali v prvej časti podcastu, to je naozaj, že to nie je len, že koľko vedomostí dokážem ja vypluť, ale znamená to, ako tie vedomosti dokážem použiť. Ako dokážem napríklad ja s tými vedomostiami pracovať v tíme. Ľudia aj v bežnom živote sa budú stretávať v tímoch, kde sú rozliční ľudia s rozličnými schopnosťami a úrovňami. A toto je práve to, čo by sa v školách mali spoločne učiť. Ten príklad so športom vôbec není dobrý. A to je podobné, ako keď sa robia rebríčky INECO. To je podobné, ako keď potom sa robia víťazí v športoch. Rebríčky INECO v školstve znamenajú, ktorá škola je najlepšia. Myslím, že jedna tu je aj z Banskej Bystrice. Ale to nie je preto, že tá škola má najlepších učiteľov a najlepšie vzdelávacie metódy. Je to preto, že si vyberá deti. A to je niečo podobné, ako teraz, keď postavíte teraz na štart, postavíte bežca, ktorý má najlepšie teraz tenisky, má naozaj výborného trénera, rodičia mu pomáhajú, starajú sa, vozia ho na tie krúžky a tak ďalej. A potom tam postavíte dieťa, ktoré je bosé, ktoré tam muselo prísť samé pešo a v tej chvíli vy ho odštartujete a čakáte, že ktoré dobehne prvé. A toto sú súťaže medzi školami. A potom školy robia to, že si snažia brať tie deti, ktoré majú tie najlepšie tenisky, lebo sa im zdá, že to je najmenej roboty. Ale aj dobrý šport je o tom, že buduje toho tímového ducha. A tam by malo byť o tom, že tí decká môžu dobehnúť v rozličnom čase, ale spolu vedia vyštartovať, vedia si pomôcť. A je tam ten tréner, ktorý dáva šancu každému dieťaťu. Akože o tom toto má byť. To nemá byť beh o tom, že každé dieťa musí podávať 100% výkon a tie, ktoré nepodávajú ten 100% výkon, no tak tie musíme odsunúť do inej školy. To je to, čo potom spraví spoločnosť s tou, že sa nám rozpadne, pretože takto vlastne dieťa dostáva informáciu, ak si menej výkonné, tak si není hodnotný člen spoločnosti. Ale môže byť to dieťa dobre v inej oblasti. Toto je to, čo musíme pochopiť. My stále sa snažíme len merať nejaký počet vedomostí. To není to, čo by má byť akože gro toho vzdelávania. Ja mám pocit, že sa to tu drží takto, že 30 rokov. Lebo ja keď som chodil do školy, tak sme presne v ročníku mali vytvorenú jednu triedu, kde chodili takéto deti. Chodili do triedy, ja neviem, či to bola taká F alebo čo, že akože ešte abecedne bola, že posledná. A boli tam koncentrované a pamätám, že tá detská krutosť je taká niekedy, no fakt, že naozaj, že krutá, že sme ich volali, že retardi, a bolo to také, že asi by sme to inak vnímali, keby sme mali možno, že dvoch takých spolužiakov v našej triede a boli by súčasťou kolektívu, ako keď oni boli iba taká jedna entita, na ktorú sa všetci ostatní pozerali z vrchu. Ja k tomu hovorím vždy príbeh. Moje deti chodili do malotriednej školy na Zajžovej, do komunitnej, ktorú som zakladal pred viac ako 15 rokmi asi. A jeden z našich prvých žiakov bol Pálko, ktorý bol na vozíku. A tiež bolo teda veľa otázok, či to zvládneme, ako to vlastne bude fungovať atď.
A ja som tedy vlastne pochopil, že čo tá inklúzia, to slovo, ktoré tak mnohí boja, čo vlastne môže byť aký obrovský prínos. Tie deti bez toho, že by sme ich tomu akože nejakým špeciálnym spôsobom viedli, tak napríklad tam sa naozaj stal taký kľúčový moment, ktorý mne ostal doteraz v pamäti, keď sme sa rozprávali, že kam pôjdeme na školský výlet. A tie deti automaticky povedali, keď vybrali nejaké miesta, a bude tam môcť ísť aj Palko? Mm-hmm. A toto bolo zrazu, že no tak toto je proste teraz tá empatia. Toto je to, že ten človek vníma potreby druhého. To ale sú veci, ktoré potrebujeme v živote kdekoľvek. Či už v súkromnom, ale aj v pracovnom. To je veľmi silná devíza mať niečo takéto, chápať, ako sa môže cítiť druhý. A vnímať to, že ten človek, napríklad ako Pálko je na vozíku, tak ideme tam, kde môže ísť aj on. Ja som bol na decka vtedy veľmi hrdý, to boli decka, to je vo veku 6 až 10 rokov. A to sa nedá naučiť cez pracovný list alebo cez PowerPoint. To je proste, musí byť tá žitá skúsenosť. A ja si preto myslím, že ak učiteľ a učiteľka naozaj majú podporu a sú pripravení, tá rozmanitá trieda môže byť naopak veľký prínos, pretože tento svet je naozaj rozmanitý. My sa nestretávame len s týmto typom ľudí a nikdy nikto iný. Áno, potom ak chceme mať školy, kde budeme všetkých dávať len týchto do tej triedy, týchto do tej, no tak vychováme ľudí, proste, ktorí reálne budú čím ďalej väčší egoisti. A neviem, že či toto je to, čo v tejto spoločnosti chceme pestovať. Myslíš si, že ľudia na úrovni samospráv chápu tomu pojmu inklúzia a možno aj desegregácia? Lebo napríklad ja poviem, že na príklade Banskej Bystrice, že mám niekedy pocit, že to nie úplne rozumejú, lebo teda našiel som v jednej zápisnici z komisie školstva, kde sa hovorilo o tom, že to, že idú dať nejaké triedy, že idú vytvoriť nejakú triedu, kde budú deti s autizmom koncentrované, takže to je akože súčasť inkluzívneho vzdelávania, hej, čo teda ja o tom veľa až tak neviem, ale mi prišlo, že toto teda nie je úplne príklad inkluzívneho vzdelávania. My sme v tejto téme, že veľmi na začiatku a ja som rád, že sa začína vôbec o tom rozprávať. Lebo zatiaľ to bolo, že strašiak, už začal trošku o tom rozprávať a začíname vidieť, že môže to byť cesta. Môže to byť cesta. Je veľmi dôležité práve to, aby ľudia, ktorí majú nejaký verejný vplyv, boli v tomto príkladom. Ja častokrát hovorím, že ideálny príklad je naozaj ten, mám dieťa, som verejne činný človek, osoba, politik, poslanec, člen vlády. Mám dieťa v štátnej škole? Mám dieťa v takej škole, kde chodí vlastne väčšina detí a som príkladom, že takto by to malo fungovať a robím všetko preto, aby sa zlepšilo verejné školstvo. A nerobím presný opak, ktorý je na Slovensku častým javom. Svoje dieťa vyberiem a dám do elitnej školy. Toto je možno tá vec, aby sme sa potom rozprávali o inklúzii presne týmto spôsobom, že my potrebujeme také tie inšpiratívne príklady. Aj u nás vo Zvolenie má v našej škole deti viceprimátor, ktorý tam tie deti ale nemusí mať, pretože podľa školského bodu tam vôbec nespadajú a on si tú školu vybral roky predtým, ako sme tam prišli my ako Živica. A pre mňa toto si zasluhuje naozaj, že veľký rešpekt, že áno, mohol si vybrať inú školu a mnohí, aj miestni poslanci, si vyberajú tzv. Tie dobré elitné školy. A toto nie je dobrý model. Každá škola v meste mala byť dobrá, pretože ak máte jednu dobrú školu a potom máte ostatné, ktorým sa niekto vyhýba, no tak to mesto de facto bude stagnovať a nikam sa nebude hýbať. No, myslím, že toto je fakt, že široká téma, že dalo by sa hodiny a hodiny o tom rozprávať. Ja by som chcel načrtnúť a ešte dotknúť sa jednej oblasti, že tým, že ty si teraz v podstate na čele toho projektu ALMI vo Zvolenie, tak zaujíma ma dosť aj pohľad na to financovanie toho školstva. Hej, že pýtam sa aj kvôli tomu, že teraz ja ako taký relatívne čerstvý rodič detí začínam vnímať, že akoby niektoré veci sa od čias, kedy ja som chodil na základnú školu, vôbec nezmenili a že stále sa vyzbierava tzv. ZRPŠ a podobne a dofinancovajú sa aktivity a vlastne keď sa človek pýta, že na čo to ZRPŠ je, tak je to, povedia, že vlastne na dokúpenie nejakých pomôcok a podobne. No a takže moja otázka je, že dajú sa školy momentálne financovať z toho normatívu, ktorý dostávajú a no, to je možno, že prvá otázka a druhá na to nadväzujúca, že kto zlyháva v tom dofinancovaní, že či je to proste, že samospráva, alebo štát, alebo kto má byť ten zodpovedný, či teda má byť bežné, že rodičia ešte doplatia a chcú nejaký náš štandard.
Ako to ty vnímaš? Ide možno k tomu koncu, že je veľmi nebezpečné, ak hlavne na základných školách sa bavíme o tom, že ak chce rodič na štandard, tak si zaplatí. Čo vo finále znamená, že v tej chvíli sa vytvárajú práve buď elitné alebo segregované triedy. To je veľmi bežný príklad, aby ste to vedeli diváci a poslucháči predstaviť. Je taký model CLIL jazykový, že ak chce dieťa mať angličtinu na rôznych predmetoch, tak sa zapojí do takejto triedy. Stojí to okolo 100 eur mesačne, čo je brutálna suma. Čo vo finále znamená, že sa vlastne v škole, ktorá je aj verejná, čo znamená, že tam sa škole nesmie vyberať, tak sa vlastne vyberá týmto spôsobom a v tej triede samozrejme nenájdete určite rómske deti, deti z generačnej chudoby a tak ďalej, pretože 100 eur je fakt veľa. To si nemôžu dovoliť. Čiže toto není dobrý prístup. My sme nemali platiť za nadštandard. Školy by mali poskytovať tak kvalitné vzdelanie, že rodič nemá prečo platiť za nadštandard. To je verejná služba. Ako náhle začneme tieto veci platiť, tak v tej chvíli sa to rozdeľuje. To je presne to, že budeme mať školy, kde máme bohatších rodičov a potom máme vlastne školy, kde sú tí chudobnejší a potom sa čudujeme o 10-15 rokov, že prečo tí ľudia volia tak, ako volia. No pretože už od 6 rokov ich rozdeľujete a ukazujete im jasne, ty si ten chudobný, ty máš túto školu, ty si ten bohatý a ty máš túto školu. Ja poviem ale aj príklad riešení. Je samozrejme, napríklad, ja som veľký zástanca toho, že majú byť obedy zadarmo. To je dobrý nástroj, dobrá vec. Je to podporené aj rôznymi medzinárodnými výskumami, že toto naozaj vo finále pomáha a ja si myslím, že to je dobrá investícia, ktorú štát robí. My sme teda napríklad na škole riešili veľkú dilemu, ale čo s tým, že keď deti chcú ísť na jazykový pobyt? To stojí naozaj veľa peňazí, de facto je to naozaj nadštandard. A vidíme ale, že tam mnohé deti z iných škôl chodia. No a tak sme si povedali, dobre, tak ideme robiť aj my toto isté, keď aj naši rodičia niektorí chcú. Zároveň som povedal, není možné, aby nejaké dieťa nemohlo ísť len preto, že jeho rodičia žijú v chudobe. Tak sme vlastne vytvorili sociálny štipendijný fond a každý rodič, či je z majority, není z majority, či má nejaký, môže mať zdravotný problém, môže to byť jednorodič, mal právo požiadať o sociálne štipendium, ktoré máme financované z fondu od súkromného darcu. A tam sa ukázalo, že to je nástroj, ktorý je dobrý, pretože sa proste vytvorila prvýkrát trieda, ktorá pôjde aj z detí, ktoré by predtým nikdy nemohli ísť. A pre nich to je ale veľká motivácia. My máme sociálne štipendia na takéto napríklad pobyty naviazané napríklad, že dochádzka, vzdelávacie výsledky. Pracujeme aj s rodičmi, im hovoríme... Áno, ale máte súkromných darcov. Tu súkromných darcov. Všetky veci, ktoré robíme nad rámec, sú všetky financované zo súkromných zdrojov. Je toto cesta? A toto cesta není. A toto je cesta len preto, že my vlastne aj úzko spolupracujeme s ministerstvom školstva a hovoríme, ak chceme ísť takýmto modelom, ak chceme robiť desegregáciu a kvalitnú inklúziu, jednotlivé intervencie stoja toľkoto. Preto mi hovorím, že sme modelová škola v tom, že my sa snažíme modelovať príklady tak, aby boli replikovateľne inde a zároveň jasne povedať, stojí to toľkoto. Zavedenie raňajok nás na jeden školský rok pre takýto počet detí stojí toľkoto. Iná škola, my sa sledujeme dochádzku, či raňajky nám pomáhajú v zlepšovaní dochádzky. Ak budú pomáhať a v júni to vyhodnotíme, že áno, tak povieme štátu, stojí to toľkoto. A možno to bude na prvý pohľad zdať veľa, lenže to, že ak dieťa nechodí do školy a potom treba platiť doučovanie, je oveľa drahšie. Raňajky nám teraz vychádzajú, myslím, že 1 euro, čo je suma, ktorá je zvládnutelná, robila nám to naša školská kuchyňa. A my sa snažíme tie veci prepočítavať tak, že vo finále sa môže naozaj ukázať, že je to lacnejšie ako potom následné veci, ktoré musíme nejakým spôsobom hasiť. Nehovoriac o tom, ak vám vypadne v 15 rokoch základnej školy žiak, ktorý nevie čítať, písať alebo počítať. To znamená, že ten žiak vo finále vo veľkej miere nebude schopný ani uplatniť sa na trhu práce. Dobre, ale keď sa napríklad bavíme, ja si pamätám, že my sme mali na základnej škole že chemickú učebňu. Vždycky sme tam prišli, nič tam nefungovalo, proste nikdy sme žiadny chemický pokus nespravili. A keď sme sa aj pýtali, že na čo tam proste chodíme, do toho to bolo v podstate také laboratórium, že keď tam aj tak nikdy nič nerobíme, iba sa nám tam ťažko sedelo a tak povedali, že, že nie sú peniaze proste na tie chemikálie alebo na tie veci, aby sme robili, možno aj by chceli robiť tí učitelia nejaké pokusy s nami, ale nemohli sme, hej.
A že kto teda má zafinancovať, alebo dá sa to proste z toho príspevku od štátu, od samosprávy financovať, alebo že je tam teda dosť peňazí v tom školstve? Lebo ja mám niekedy pocit, že ako keby my tu dávame, že tu máte budovu, tu máte učiteľov, ale už nikto nerozmýšľa nad tým, že akými prostriedkami tí učitelia majú učiť, až skade majú na to zobrať a že toto vôbec nie je vyriešené. A potom samozrejme prichádzajú rodičia na scénu a tí sa skladajú na učebnice, na všetko, keď treba. Toto je určite problém a trošku aj skúsim ukázať aj inú optiku. Ja som častokrát videl na školách, ja chodím naozaj po veľa školách, že ono sa nakúpi aj dobrá technológia z eurofondov, možno z nejakého národného projektu a tak ďalej. Ale tú technológiu učiteľa nevedia používať. Alebo to aj nechcú používať. On to síce vyzerá pekne, že tam je dané, ale sa to nepoužíva. Dnes správa štátnej školskej inšpekcie hovorí, my máme v triedách interaktívne tabule a hlavná školská inšpektorka hovorí, a oni sa používajú úplne rovnako ako Meotar. Akurát je to 100-násobne drahšie, ale ten model je úplne rovnaký. A ten problém není v tom, že či máme alebo nemáme technológie. Áno, potrebujeme digitalizovať to školstvo, máme ale problém v tom, aký máme kvalitných učiteľov. My si musíme povedať jednu úplne základnú vec. Či to školstvo bude dobré alebo nebude dobré, závisí od toho, aký tam máme kvalitných učiteľov. Všetko ostatné je sekundárne. My v tejto chvíli môžeme do školstva dať najlepšie technológie, nasadiť tam umelú inteligenciu, dať tam 3D tlačiarne a tak ďalej. A s vysokou mierou pravdepodobnosti sa nenastanú nejaké zásadné zmeny. To, keď nastane zásadná zmena, je, aký kvalitný človek príde do školy. A práve tu sa ukazuje, že tí učitelia to není len o schopnosti odovzdávať vedomosti. To si myslím, že už je schopnosť, ktorá je oveľa menej potrebná. Je to aj schopnosť o tom, ako si dokáže budovať vzťah so žiakom. Není možné, aby sa žiak vzdelával a mal motiváciu, keď nemá vybudovaný vzťah s tým učiteľom. Toto sú veci, ktoré potrebujeme tých učiteľov učiť. A na to učiteľské miesto my naozaj potrebujeme vyberať jedných z najlepších ľudí, ktorých v tejto krajine máme. A to si musíme začať úplne otvorene hovoriť. Sa dostávame k vysokému školstvu. K vysokému školstvu, kde sa nerobí výber, ale nábor. Takže tu máme ďalší problém. Ja keby som mal povedať, že kde je riešenie, tak z hľadiska politiky riešenie je, že za prvé je to premiérska téma. A toto je naozaj kľúčová vec, ktorú si krajina povie a toto ideme najbližších 15 rokov robiť. A ideme naozaj dávať do toho školstva peniaze napríklad naozaj na tie platy učiteľov, ktoré ale zároveň očakávame, že to bude naozaj mať výsledky a vyberáme aj tých najlepších ľudí na tie učiteľské pozície. Že tam neberieme hocikoho. Že to není o tom, že spraví príjmačky každý. On musí preukázať schopnosti. Musí preukázať schopnosť, že sa vie učiť, že má nejakú predstavu, čo chce vlastne robiť. Ako, že to školstvo je aj o tom budovaní dôvery a vzťahu. To je častokrát o tom, že to vidíme na prvom stupni, tam to častokrát funguje dobre. A na druhom stupni máme tzv. Predmetárov, že oni učia predmet. No nie, ja nechcem, aby učili predmet, ja chcem, aby moje dieťa učil učiteľ, ktorý učí Joriho, ktorý učí Aničku, ale nie predmet. Toto je ten vzťah, tam je v tomto dôležitý. Takže není to o tom, častokrát sa tak radi potom píšime, že koľko sme nakúpili hardveru. On je super. A zároveň som videl projekty, kde to hardveru je nakúpeného, ale v živote ho nikto nepoužil. Alebo sa používa spôsobom, že ten hardware je úplne zbytočný. Tak je to také, že čo bolo prvé, že či vajce alebo sliepka, ale zároveň vieme, že tak tiež nepôjdeš robiť do prostredia, kde vieš, že budeš robiť s nejakými prehistorickými nástrojmi a nebudeš mať tie nástroje na to, aby si, že keď musíš proste pýtať od rodičov papier, čo sa stále robí v niektorých školách. Ja som si pred rokom robil taký prieskum a reálne stále sa nosí toaletný papier do niektorých škôl a tak. Áno, my máme známu spoločnosť drogeriu, ktorá nás týmto zásobuje našťastie, takže u nás tento problém nie je. Tak keď idem na začiatok teda tej otázky, že je teda v tých financií dosť v tom školstve? A ak je, alebo nie, toto mi povedz. Financií určite nie je dosť, mala by to byť oveľa väčšia priorita. Zároveň si treba povedať, kam tie financie ideme dať a čo to čakáme. Ako keby dnes niekto povedal, že financií je dosť, tak ako klame. Vo finále ale sa nemôže ani stať to, že dáme do školstva teraz o 1 miliardu viacej, ale na to tam položíme a zrazu sa niečo udeje. To tiež nie je pravda. A druhá vec, čo si treba stále hovoriť, ono to není len o peniazoch.
tie peniaze majú pritiahnuť naozaj tých kvalitných ľudí a zároveň to musí byť tým pádom aj celospoločensky ocenené. My musíme prestať robiť to, že učiteľov dehonestujeme v tom, že on má veľa letných prázdnin. Ja sa priznám, ja som 30. septembra už bol tak vyčerpaný, že som si myslel, že druhý týždeň už musí byť júl, že už končíme. A to mi ale kolegovia vždy potvrdia, že áno, ale bežná verejnosť si to neuvedomuje, aké to je, že ak to povolanie robíte dobre, vy ste každý deň v silnej interakcii. To vôbec nie je také jednoduché. A to už nehovorím ešte o školách, kde chodia deti o sociálne vylúčených komunít, alebo deti, ktoré sú na autistickom spektre a tak ďalej. To je tak náročné a toto potrebujeme tej spoločnosti ale hovoriť, lebo častokrát sa to naozaj teraz rieši tým, a veď má učiteľe veľa prázdnin. Aj oni sú skoro stále doma, aj po obede sú. Áno, časť takých učiteľov môže byť a tí robia hanbu tomu povolaniu, že vo finále naozaj sa snažia už o jednej zmiznúť a viac sa tam nikdy neukázať, ale tu je obrovské množstvo učiteľov, ktorí tomu naozaj idú obetovať život. A tí počúvajú od toho, že no veď máš letné prázdniny 2 mesiace. A dokonca ani to nie je pravda, lebo učiteľa nemajú 2 mesiace. Povedzme si na rovinu, že ten status učiteľa proste v spoločnosti nie je vysoko a tak to potom aj personálne vyzerá. A to potrebujeme ale práve, aby aj ľudia, ktorí napríklad sú v politike, členovia vlády, poslanci, oni musia sa s vysokou mierou rešpektu učiteľom vyjadrovať. A samozrejme, ale to teraz hovorím aj do radov učiteľov, ale aj oni musia samozrejme ukázať, že to povolanie, ktoré robia, je dôležité a čo robia. A nesmú tam mať takú tú slepú solidaritu voči kolegom, ktorí robia hanbu. Keď šíria konšpirácie, blbosti, učia deti úplné nezmysly a zároveň sú učitelia, ktorí naozaj učiť nevedia. A teda to otvorene povedať, ak sa nechce zlepšiť, je fakt lepšie, keď pôjdeš pracovať inde, pretože pracovať v školstve, to je výsada. To nemá byť to, že berieme tam každého, ktorý proste teraz na ulici voľný. Možno taká otázka na záver, fakt, že to školstvo v podstate je v kompetencii samospráv. Hej? Že samosprávy dostali školstvo do kompetencie. Nejaká tá originálna myšlienka toho bola, že komunity najlepšie vedia a nech si sami rozhodujú o tom, že ako to vzdelávanie má vyzerať. V praxi nemám pocit veľmi, že by komunity formovali čokoľvek na tých školách a že to je iba nejakým samospádom. A že čo môžu samosprávy alebo celkovo, že regionálni politici alebo takí budúci lídri urobiť proste pre to školstvo. Hej, že z pohľadu jasné, sú tu nejaké že štátne intervencie, ale na tej samosprávnej úrovni. Hej, že vy ste vo zvolení niečo začali, ale čo sú možno tie kroky ešte ďalšie? Sú trošku takí mýty, že samospráva vie najlepšie, ako to školstvo má fungovať. To si myslím, že vôbec není pravda. Práve v niektorých veciach to je obrovský problém. Provokačná otázka, že zobral by si to samosprávam? No, ja poviem úplne otvorene, není vôbec správne, aby napríklad školské obvody, čo znamená, že samospráva nakreslí, z ktorých ulic, z ktorých štvrtí, do ktorých škôl deti idú, že si má kresliť samospráva. Ja to vidím reálne a to sa bavíme o akomkoľvek krajskom okresnom meste. Väčšinou to funguje tak, že to obvody kreslia presne tak, aby deti, ktoré sú na okraji spoločnosti, chodili do jednej školy. Tam je naozaj jediná cesta, že toto kreslí ministerstvo školstva alebo regionálny úrad školskej správy, lebo ja som to videl aj v iných mestách a prešiel som si to. Tie obvody sú väčšinou zhodou okolností nakreslené poslancami presne tak, že kopírujú to deti, ktoré sú z generačnej chudoby, šup do tejto školy. Deti poslancov väčšinou sú v takej škole, kde ani ten obvod, ani nelízne ten iný obvod a toto je tá cesta, ktorá není dobrá. Čiže tam napríklad si vôbec nemyslím, že táto kompetencia by mala mestám ostať. Mestá môžu kresliť školské obvody, ak dodržia plne desegregačný princíp. A keď nie, ministerstvo má mať právo ten obvod prekresliť. Pretože to, čo ja vidím v mnohých mestách, tak sa to presne robí tak, že na tých ľudí nikto nemyslí, ale vo finále sa nám to o 10 rokov, 15 vždy vráti, pretože tie deti sa potom vzdelávajú v tak zlých podmienkach, že sú ešte viacej frustrované ako ich rodičia. No, ťažké témy sme preberali. Juro, povedz niečo pozitívne na záver. Ja som Nič mi nenapadá, sorry, ale ako tak, no, asi táto druhá časť oproti tej, tú predchádzajúcu časť sme tak pozitívne zakončili, tak nevieme zakončiť niečo pozitívne. Povedz aký pekný príbeh, čo sa vám stalo ešte v Almete. Ja poviem možno k tým samosprávam, že
sú to aj pozitívne príbehy. A aj ten Zvolen napríklad, to, čo spravil, je niečo, čo málo ľudí oceňuje a nedoceňuje to, čo sa tam vlastne naozaj stalo. Že mesto dobrovoľne povedalo, my zmeníme tie školské obvody a my školu, ktorá vo finále ide zaniknúť, má zlé renomé, tak prvýkrát historicky sa mesto rozhodlo, že odovzdá neziskovej organizácii. To zatiaľ na Slovensku nikdy nestalo. To je tak veľký krok. Vyvolalo to vášne. Ja si ale myslím, že o 10 rokov sa bude dozvolená ľudia chodiť pozerať, že vidíte, tak sme to mohli spraviť aj my a vidíte, kde sú už oni. Poviem pekný príbeh, netýka sa školstva. Živica vo Zvolenie prevádzkuje aj cintorín, záhradu spomienok. Ja som bol na začiatku, keď sme to celé rozbiehali a to bolo dozadu asi pred 6 rokmi a vtedy tiež všetci ťukali na hlavu, že čo to je za blbosť. A ešte k tomu vo Zvolenie. Toto by ste si možno mohli robiť v Bratislave. Mesto ale povedalo, dobre, skúsme to. Nie, záhrada spomienok je naozaj vec, ktorým sa aj samotné mesto chváli. Keď sú dušičky, tak samozrejme všetky televízie sú v záhrade spomienok. Tá záhrada spomienok je naozaj tak úspešný projekt, že sa zväčšuje a mesto vlastne dalo ďalšiu plochu, aby sa vlastne mohlo... My Bystričania nevieme úplne, čo to je, tak iba krátko povedať. Záhrada spomienok. Záhrada spomienok je koncept prírodných cintorínov, kde vlastne sa pochováva buď v urnách, ale už máme vlastne aj kostrové pohreby. Čo je dôležité naozaj, že to vyzerá ako záhrada. Nie tam môže teraz dávať pomníky, umelé kvetiny a tak ďalej. Ale človek sa tam cíti naozaj, že takto by možno mohlo vyzerať v budúcnosti to pohrebníctvo. A Zvolen spravil ten odvážny krok, že do tohto tiež išiel. Dnes už je to niečo ako štandard. Že dokonca tam chodia aj pozostali, ktorí pochovávajú svojich príbuzných a napriek tomu, že nie sú zo Zvolena. To je veľmi, veľmi silný signál. A teraz to skúsim premostiť na to školstvo týmto zvláštnym spôsobom, že ja budem strašne rád. Ja tomu verím, že o 10 rokov, keď budeme robiť rozhovor, tak aj Zvolen vlastne bude môcť byť príkladom, že áno, mali sme tu raz takúto školu, ktorá bola segregovaná. Dnes už takú školu nemáme a ani takú nikdy mať nebudeme. A všetky školy, či to už je Alma, ale aj tie verejné školy fungujú dobre a dokážu poskytnúť to dobré vzdelávanie každému dieťaťu. Ja tomu verím aj preto, že bol som v Krnove, v meste na Morave, kde to presne spravili pred 16 rokmi. Boli tam tiež emócie. Strašne veľa tam bolo aj k tomu odporu. Dnes, keď tam prídete na školu, ktorá kedysi sa považovala, že to bola tá elitná, tam neboli žiadne rómske deti, dostala najviac rómskych detí zo všetkých škôl, pretože zrušili segregovanú školu. Dnes, keď tam prídete, tam cítite veľmi príjemne, tá škola má výborné vzdelávacie výsledky. Naši učitelia boli z toho nadšení, keď sme ich tam zobrali. Jednu vec vždy našim učiteľom hovorím, my fungujeme ako zriaďovateľ 3. mesiac. Táto škola je tu po 16 rokoch. A toto si vždy musíme pripomenúť, že mali realistické očakávania, nečakali zázraky na počkanie. V školstve to naozaj takto rýchlo nefunguje. Ale ja si myslím, že do 10 rokov by sme to mohli dať. A ja budem rád, keď sa k tomu pripojí aj Banská Bystrica. No super. To budeme chodiť na exkurzie k tebe. A my do Bystrice. Dobre, dohoda. Juraj, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie, že sa s nami podelil o vzácne skúsenosti. Fakt držíme palce vo Zvolenie. Nech to vyjde, nech ste príkladom pre celé Slovensko. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. A vám, ak sa páčilo táto časť, alebo ak sa vám páči tento podcast, odporúčte to kamarátom, dajte nám like, šerujte. Sme na YouTube, na Spotify, takže ďakujem vám veľmi pekne.